Ako som vyriešila môj bordel v aute? Moja skrinka. To auto mám chvíľočku, ale je tu totálny bordel a neviem, že kde je čo. Ale Miuška mi poradila, že mám mať emergency kit a že vraj na to treba nejakú taštičku, že mne to nenapadlo skôr. Takže do tej taštičky si teraz uložím vlhčené vreckovky, pilníčky, 2, menší aj väčší, čistiace vlhčené obrúsky na okuliare, to je kefka na myhalnice, vzorky parfémov pre prípad núdze, puder, krém na ruky, štipčeky. A zrazu tu mám krásny poriadok. Vybavené. Ideme teraz ešte umyť auto, lebo som si dala záväzok, že budem auto udržiavať v čistote. A pôjdem na ručnú umývarku, pretože kefy vraj poškodzujú lak. No a ten záväzok fakt dodržujem, pretože 2-krát do týždňa som v umývarke určite, odkedy mám nové auto. Tak verím, že mi to vydrží.